Zdravím vás. Peniaze. Je to téma, ktorá v nás vyvoláva asi všetko možné, od radosti až po poriadny stres. Ale dnes sa na to pozrieme trochu inak. Pokúsime sa zistiť nielen to, aké sú vlastne pravidlá tejto hry, ale hlavne, ako v nej môžeme byť úspešní. Tak poďme na to. Skúsme sa na chvíľu zastaviť a položiť si túto otázku. Čo keby sme sa na peniaze prestali pozerať ako na nejaký komplikovaný, neriešiteľný problém? Čo ak sú v skutočnosti len nástrojom? Nástrojom, ktorý sa jednoducho stačí naučiť správne používať. Dobre, poďme na konkrétny príklad, ktorý asi všetci poznáme. Predstavme si, že máme za sebou mesiac plný práce. Makali sme, snažili sme sa. A na výplatnej páske, teda na papieri, svieti pekná suma. Povedzme, že 2000 eur. Lenže potom príde ten moment, cink, notifikácia z banky. Človek sa s očakávaním pozrie na účet a vidí toto číslo. To je o dosť menej všakže. Ten pocit, to malé sklamanie, myslím, že to veľmi dobre poznáme. A takmer okamžite nám v hlave vyskočí otázka. Kam zmizol ten zvyšok? No a presne tu, v tomto momente, sa začína náš prvý stret s realitou finančného systému. Takže odpoveďou sú tzv. Neviditeľné sily, dane a odvody. Čiže časť peňazí si vezme štát ako daň z príjmu, aby bolo na cesty, školy a tak ďalej. Ďalšia časť putuje do sociálnej a zdravotnej poisťovne, z toho sa potom platia dôchodky, PNky alebo naša návšteva u lekára. V podstate je to cena za to, že žijeme vo fungujúcej spoločnosti. Dobre, a čo banky? Asi väčšina z nás si ich predstavuje ako nejaký obrovský trezor, kde sú naše peniaze bezpečne zamknuté. No, v skutočnosti to tak celkom nie je. Banka funguje skôr ako taký finančný dohadzovač. Jednoducho spája ľudí, ktorí majú peniaze navyše a šetria, s tými, ktorí si naopak potrebujú požičať. No a na tom rozdiele v úrokoch samozrejme zarába. A potom je tu ďalší hráč. Inflácia. Môžeme si ju predstaviť ako takého tichého zlodeja. Nenápadne pomaličky ukradeje z hodnoty našich úspor. Viete, tá 5 eurovka v peňaženke bude stále 5 eurovka, ale o rok si za ňu kúpime o niečo menej vecí ako dnes. A presne preto platí, že ak peniaze len tak nečinne ležia na bežnom účte, v skutočnosti nám chudobnejú. Všetky tieto finančné sily, o ktorých hovoríme, spája jedna jediná, ale neuveriteľne dôležitá vec – úrok. A existuje jeden citát, ktorý to vystihuje absolútne dokonale. Úrok je buď náš najhorší nepriateľ, alebo náš najlepší neplatený zamestnanec. Nič medzi tým. Je to skrátka motor, ktorý poháňa bohatstvo, ale rovnako aj dlh. Poďme sa na tie dve strany mince pozrieť bližšie. Na jednej strane je úrok ako nepriateľ. Povedme, že si niečo kúpime na kreditku. Dlh začne nabiehať a ak ho nesplácame, z malej sumy sa môže stať obrovský problém. Na druhej strane, keď úroky pracujú pre nás, je to ako mať toho najlepšieho zamestnanca na svete. Peniaze zarábajú ďalšie peniaze a tie zase ďalšie, aj keď my napríklad spíme. A toto, priatelia, to je tá slávna sila zloženého úročenia. Zrejme najmocnejší nástroj na budovanie bohatstva, aký existuje. Takže, pochopiť, ako funguje tento systém, je super dôležité. Ale pozor, presne tu sa mnohí z nás zaseknú. Hneď začneme riešiť detaily, taktiky, ktorú investičnú aplikáciu si stiahnuť, ktorý akciový fond je najlepší, mám si otvoriť tento účet alebo tamten. Lenže toto je v skutočnosti chyba. Začíname od konca. Dobre. Takže, ak nezačínať taktikou a nástrojmi ako potom, čo je ten správny, ten efektívnejší spôsob, ako na to ísť, kde je ten skutočný začiatok cesty k zvládnutiu peňazí? Finančná expertka Paulo Pant to vysvetľuje na skvelej analógii so stromom. Hovorí, že nesmieme začínať listami, teda tými taktikami. Musíme začať úplne od základov, od koreňov. A naše korene, to sú naše osobné hodnoty. Tu si treba položiť tú úplne najzákladnejšiu otázku, čo je pre mňa v živote naozaj, ale naozaj dôležité. Je to rodina, sloboda, možnosť tvoriť, bezpečie. Keď máme jasno v koreňoch, môže z nich vyrásť pevný kmeň. A ten kmeň, to je naša životná filozofia, teda ako chceme žiť. Zoberme si ten príklad. Ak je mojou najvyššou hodnotou sloboda, potom mojou filozofiou môže byť snaha o život, kde nie som závislý na jednom jedinom šéfovi alebo na jednom mieste. No a až keď máme pevný kmeň, až vtedy môžu začať rasť konáre. Konáre, to je naša stratégia. Konkrétny plán, ako sa k tej našej filozofii dopracovať.
Takže ak sa držíme tej filozofie slobody, stratégiou môže byť napríklad vybudovanie pasívneho príjmu a postupné zbavovanie sa všetkých dlhov. Až úplne nakoniec prichádzajú na rad listy. A tie listy to sú tie naše taktiky. Konkrétne aplikácie, účty, fondy, akcie, čokoľvek. Cítite ten obrovský rozdiel? Celé sa to otočilo. Nezačíname otázkou, čo mám kúpiť, alebo do čoho investovať. Začíname otázkou prečo. A nástroje si vyberáme až vtedy, keď presne vieme, na čo ich vlastne potrebujeme. A kam nás celý tento prístup môže doviesť? K jednomu veľmi zaujímavému cieľu, ktorý sa volá finančná nezávislosť. Čo to je? Je to v podstate ten bod, kedy náš pasívny príjem, teda peniaze z investícií, je dostatočne vysoký na to, aby pokryl všetky naše bežné životné náklady, a to znamená, že už nemusíme pracovať pre peniaze. To nám dáva absolútnu slobodu rozhodnúť sa, čo chceme robiť so svojím časom. A teraz to možno bude znieť až príliš jednoducho, ale celá cesta k finančnej nezávislosti sa dá v skutočnosti zhrnúť do 3 krokov. Sú naozaj jednoduché na pochopenie, aj keď samozrejme nie vždy ľahké na prevedenie. Takže, krok číslo 1. Zväčšujte rozdiel medzi tým, koľko zarobíte a tým, koľko miniete. V podstate na to máme len 2 páky. Buď môžeme zvýšiť svoje príjmy, alebo znížiť svoje výdavky. A úplne ideálne je samozrejme robiť oboje naraz. Každé 1 euro, ktoré takto získame, je ako ďalší vojak v našej malej finančnej armáde. Krok číslo 2. Ten rozdiel, ktorý sa nám podarilo vytvoriť, musíme investovať. Peniaze nesmú len tak ležať, musia za nás pracovať. Ako dobrý štartovací cieľ sa často uvádza investovať aspoň 20% z čistého príjmu. No a tretí krok, ktorý je asi ten najdôležitejší zo všetkých, opakovať. Stále dookola. Mesiac po mesiaci, rok po roku. Práve tá konzistentnosť je absolútne kľúčová. A tu sa treba hneď na začiatku nastaviť na jednu vec. Toto naozaj nie je nejaký rýchly návod na zbohatnutie. Nie je to šprint, je to maratón. Budovanie skutočného bohatstva je celoživotná záležitosť, ktorá si vyžaduje obrovskú dávku trpezlivosti a disciplíny. Pretože pamätajme, bohatstvo sa naozaj buduje v 10-ročiach, nie v dňoch. Svet okolo nás bude vždy plný neistoty. To je fakt. A je úplne normálne, ak z toho občas cítime strach alebo úzkosť. Ale čo keby sme túto energiu, tento strach, zobrali a využili ho? Čo keby sme ho premenili na palivo, na motiváciu robiť múdre a premyslené rozhodnutia? Pretože presne takto sa buduje život, ktorý nie je len o tom, že je finančne v pohode. Je to život, ktorý je vedomý, zámerný a hlavne je presne taký, aký ho chceme žiť my sami.